Do finále série ste vstúpili úspešne, vyhrali ste nad Trenčínom 4-3, ako hodnotíš ten zápas? No tak podľa mňa celý zápas bol vyrovnaný, aj keď Trenčania mali viac síl na tom puku. My sme, čo sme mali, tak sme premenili a sme radi, že to takto dopadlo. Už v prvej tretine ťa Trenčania zasypali 17 strelami, ale bránkarovi to zrejme vyhovuje. Je to aj tvoj prípad, že si bol prakticky celý zápas plnej permanencii? No tak mne to nejako nevadí, že som stále v tej permanencii. Ale tak niektoré boli náročnejšie tie strely a ten gól, čo bol, tak bol úplne náhodný a nám sa to tu asi v Trenčine väčšinou stáva, že dostaneme prvý gól vlastný. Nebol to ťažké hodiť tú nešťastnú situáciu, tuším v 9. 10. minúty za hlavu? Nie, tak ako ja som bol niekedy aj tak nervózny z tých gólov, ale som si to tak povedal v hlave, že nemôže to tak, že to ma viacej rozruší aj celý tým, tak si chodím väčšinou tak zakorčulovať po gole ku rohu a tak mi to pomáha. V druhej tretine mali Trenčania rád veľmi dobrých šancí, ty si sa blísol tam veľmi dobrými zákrokmi. Dá sa aj povedať, že ktorý z nich bol pre teba najťažší, keď si už myslel, že to už neskončí dobre? Neviem, tak podľa mňa tam, čo bol najazd Samuela Pelecha sa mi zdá, tam čo už som išiel kaď ľahšie, ale potom som tam natiehol tú nohu a našťastie to skončilo dobre pre mňa. A potom aj tam, čo bola strela od Modrej a Doražka, tam veľa tých šancí bolo takých nebezpečných. Pri druhom inkasovanom gole si signalizoval offside, teraz od súpom času, ako hľadíš na tú situáciu? Neviem, tak ja som to poriadne nevidel, ale podľa mňa je to stále offside. Ale tréner nám povedal potom, že mal nohu za čiaru, tak som to viacej už nekonzultoval s rozhodcami a nejak som to neriešil. K tomu záveru zápasu, celkovo sa vám tie závery zápasov daria, tie tesné vedenia udržať, máte na to nejaký tajný recept? Nie, ani nie. Tréner nám vždy vraví, že treba hrať jednoducho a nebaviť sa s tým vzadu a nevrácať to zbytočne. Takže to hráme skôr vonku z tretiny a čo najčastejšie tečovaté puky von. Celkovo sa vám ale zatiaľ darí v play-off v zápasoch vonku, pretože až na inú prehru v Litovskom Mikuláši ste vonku 100%. Čo sa nedá povedať o zápasoch doma? Už rozmýšľate nad tým, že sa vám možno aj hrá lepšie vonku než v Martine? Neviem, tak možno, že tam je väčší natlak z tých fanúškov a tak, ale vonku nám to proste ide, neviem v čom to je, ale vonku nám to proste ide, nie ako doma. Tým, že ste vyhrali, tak to ešte trochu odľahčím, pretože tu mám otázku od fanúšika Branislava Bernáta, ktorý sa pýta, kto je tvoj brankársky vzor z Martina? No tak, neviem, ťažké je to povedať. Martina. No, z Martina. Asi Patrik Richter, hokejová legenda, ale aj ten Branislav Bernát je dobrý vzor pre mňa, pomáha strašne.